No, priatelia, pozdravujem. Dneska, včera som nenatáčal video, respektíve natočil, ale som ho nezverejnil, lebo bolo naopak, tak dúfam, že toto bude dobre. Ale každopádne dneska vám to vynahradím týmto prvým tohtoročným doublom. Není sú to veľké ryby, ale potrápili ma dobre, lebo prišla, akože zábery prišli naraz. Takže bolo to zaujímavé. Jeden bol jak indián, ten mi behol do šachory, ale našťastie zostava vydržala. Čo vám chcem ukázať, tak to je vlastne, čo som si dneska vymyslel. A tá peleta, čo tak funguje, tak som mu ponechal, ale teda bolo nakúpené ešte rozpustné boilies, tak som tam dal aj vlastne z každej strany toto boilies a bál som sa, že trošku to bude blízko háčiku, ale tak ryby sa chytili aj na jednej aj na druhej udici a funguje to v podstate rýchlo, hej. Takže tá rozpustná boilies, to je River Bites Habanero. No a tú peletu už som spomínal v predchádzajúcich videách. To je nejaká pečenová peleta. Takže aj takto sa bavím, aj takéto veci vymýšľam. Ryby nie sú moc veľké, ale uvidíme, možno, že to skombinujem ešte proste túto peletu s nejakými takými boilismi, ktoré sú není až také rýchle a možno príde aj niečo také zaujímavé, ale tie miesta sú už rozbehnuté, ryby sú tam. Takže teraz už niečo začať vymýšľať pomaličky aj na veľké ryby, lebo toto už je divočina aj na mňa. Tak zatiaľ čaute, majte sa a držím palce všetkým rybárom.